Tak devčice z Chamasté dojeli do Buchlovic. Potrenčína z Esoblahová. A je to zbor, jaký máte název? Folklórna skupina Dolinečka. A spíva ten váš region? Nie, ako sa naskytne kedy, ale varčinu máme len také regionálne pesničky a zvykoslovné pásma. A koľko je vás ešte? 15 členiek. 15, to je pekné. A ako máte životnosť? Koľko rokov už spívate? 32. A vy ste vedúca umelecká o založení, nebo? Nie, 22 rokov som vedúca, predtým bola 10 rokov jedna pani Aneška Mrázíková. Aneška Mrázíková. A vy sa menujete? Emília Fabová. Tak Emilko, nech vám to vyjde. Budu vás natáčať. Ďakujeme pekne za celú skupinu. Tak, také ďakujem.